Horné Hámre. Pokojná obec, zasadená do nádhernej prírody, obklopená kopcami a hustými lesmi, ktoré jej dodávajú jedinečný charakter. Z dronu vyniknú detaily, ktoré si zo zeme človek ani neuvedomí, pravidelnosť ulic, roztrúsené domy, záhrady a nekonečná zeleň, ktorá všetko prepája do jedného harmonického celku. Dominantou celej obce je bez pochyby kostol, ktorý sa hrdo týči nad okolím a okamžite upúta pozornosť. Jeho veža, smerujúca k oblohe, pôsobí ako symbol viery, tradície a histórie, ktorá sa tu odovzdáva z generácie na generáciu. Z výšky ešte viac vynikne jeho architektúra, aj poloha, ako by dohliadal na každodenný život v obci a ticho pripomínal jej korene. Kostol nie je len stavbou, ale srdcom Horných Hámrov. Po celé roky bol miestom stretávania aj tichých chvíľ, ktoré formovali miestnu komunitu. Obklopený zeleňou a pokojom pôsobí z dronu majestátne, no zároveň veľmi prirodzene, ako by bol odjakživa súčasťou tejto krajiny. Len kúsok od obce sa rozprestiera pekný les, miesto, ktoré dokonale vystihuje svoj názov. Je to zelený svet plný života, kde sa prelínajú tiene stromov so slnečnými lúčmi a kde každý krok prináša pocit pokoja. Zábery z dronu odhaľujú Horné Hámre v celej ich kráse, ako miesto, kde sa spája príroda, história a pokojný život. Každý pohľad ponúka nový detail, nový príbeh a novú perspektívu. Horné Hámre nie sú len bodom na mape, sú pocitom. Pocitom pokoja, ticha a návratu k tomu podstatnému.